Bez presnej diagnostiky je každá liečba len odhad. Bolesť kolena, bedra alebo ramena môže mať desiatky príčin. Preťaženie, zápal, natrhnutý väz, poškodená hrupávka. Ak liečíme bez presnej diagnózy, riskujeme zhoršenie problému. Vďaka našej službe online MRI sa viete objednať na magnetickú rezonanciu v Bratislave aj v Šamoríne. Vďaka MRI zistíme presné zobrazenie mäkkých tkaní, väzov, meniskov aj chrupaviek. U nás vám garantujeme rýchle a dostupné termíny. Vyhodnotenie od lekára radiológa do 10 pracovných dní. Vyšetrenie je vhodné pre športovcov a aktívnych ľudí, ale aj pre každého, kto má dlhodobé bolesti alebo pretrvávajúce problémy. A ak sa obávate zúžených priestorov, tak nemusíte. Naše MRI je vhodné aj pre ľudí trpiacich klaustrofóbiou. Diagnóza je prvý krok k návratu do pohybu. Objednajte sa na MRI vyšetrenie ešte dnes.